Zuzka, ty si mala teraz tak neskutočne krásny zážitok s Vraskavcom. Povieš nám o tom viac? Rada. Je to zážitok, z ktorého žijem doteraz. Bolo to stretnutie vo francúzskej Polynézii na ostrove Morea. Práve do tejto oblasti v blízkosti rovníka prichádzajú veľryby z polárnych oblastí, z Antarktidy. Oni prekonajú až 10 000 kilometrov na tejto každoročnej migrácii. Francúzska Polynézia je úžasným miestom, kde ich môžete stretnúť a pozorovať, pretože toto obdobie, ktoré oni tam trávia, teda od augusta do novembra, je obdobie, kedy sa oni socializujú, kedy sa stretávajú navzájom, kedy privádzajú matky na svet mláďatá, kedy ich vychovávajú, kedy samci spievajú samiciam, snažia sa ich vábiť. A Vraskavce sú tie veľryby, ktoré poznáme z tých záberov, keď vyskakujú z vody, robia tie piruety a hádžu sa o hladinu. Tak práve toto správanie viete vidieť vo francúzskej Polynézii, lebo je to práve forma socializácie, predvádzania sa, takého možno konkurenčného boja pri vábení tých samic. Keby ste išli veľryby pozorovať do polárnych oblastí, možno niektorí boli na Islande alebo v Norsku, tak toto tam pravdepodobne neuvidíte, pretože keď sú veľryby v tých polárnych oblastiach, tak tam sú solitérne a tam sa iba krmia, takže tam môžete vidieť chvostiky alebo chrbty a veľryby iba tak akože pokojne plávajú a krmia sa. Každopádne tu pri rovníku vo francúzskej Polynézii máte možnosť ísť s veľrybami aj do vody. My sme mali teda šťastie, stretli sme jedného mladého samca, mladú veľrybu, mala asi 3-4 roky podľa odhadov. Táto veľryba bola sama na nás zvedavá, takže sama prišla za nami a prišla si nás obzrieť. Naozaj, keď si človek uvedomí, že pred chvíľou preplávala 10 000 kilometrov niekde z Antarktidy a pravdepodobne cestou nič moc nestretla, iba videla stále nejakú modru a zrazu tam vidí skupinku nejakých zvláštnych cicavcov s nohami, čo ju prišli pozrieť, tak tiež ju to zaujalo a bolo to veľmi krásne, pretože naozaj sa k nám priblížila na dotyk a vyslovene bolo vidieť, ako sa otáča, ako tancuje, ako sa predvádza, ako sa hrá. Mne to prišlo ako správanie možno nejakého psíka, ktorý sa proste teší, že vás vidí a točí sa okolo vás. Bolo to absolútne krásne. Veľryba s nami bola asi 3 minútky. 3 veľmi nezabudnutelné minútky, ktoré sme naozaj celé asi ani nedýchali. Zároveň pre mňa bolo veľmi krásne pozorovať, aká je nežná a aké má vychytané úplne všetky pohyby, ktoré robí. Ten obrovský chvost, keď sa priblížil naozaj, že pol metra od nás, tak ona presne vedela, že ako veľmi môže s ním švihnúť, tak aby nám neublížila. Je to nezabudnutelný zážitok a určite, ak máte príležitosť, tak neváhajte a vycestujte do francúzskej Polynézie, pretože toto nezažijete nikde inde na svete.